Skončí s frontami na tréningu. Nie si presa na zmrzline. Hráči stoja, majú málo dotykov, minimum učenia, nuda, chaos v intenzite. Ja viem, stáva sa to aj mne, musím sa priznať. Ale dám ti preto jeden tip, ako na to. Rozdiel si cvičenie na stanovištia. 2-3 paralelné drily. Pomôž si a vopred do skupín nachystaj lopty. Zabrániš tak čakaniu na loptu. Použij metriku v cvičení, napríklad minimálne 8 až 12 dotykov na hráča za 60 sekúnd. Teraz ti konkrétne ukážem, ako na to. Drill nápad, interval do 10 minút, malé ihrisko. Paralelné 3 koridory 1v1, 10 až 12 metrov, hráči rotujú po akcii. Cieľ drillu, prebehnúť cez koridor s kontrolou lopty a zakončením do mini bránky. KPI alebo metrika, viac alebo rovno ako 10 akcií na hráča za 8 minút. Úspešnosť viac ako 60%. Môžeš pridať progresiu, obranca štartuje na vizuálny signál alebo regresiu, pasívny tieňový obranca. Nie je to vôbec zložité, len sa toho neboj. A pozri si celý drill v našom coachovacom programe Coach and Player na webe profifootball.eu. Nájdeš tam viac ako 600 futbalových cvičení. Tento web ti uľahčí prácu trénera, ušetrí ti čas, dá ti nápad a môže sa na ňo vždy spoľahnúť. Tak preto klikaj a nestoj na pošte.